Poďme sa pozrieť na tieto výstupy. Photoshop, Affinity Photo, InDesign, Affinity Publisher, Illustrator, Affinity Designer. Tam rozdiely nenájdete, ale kde nájdete rozdiely sú, keď sa pozriete na paletku, vrstvy. Photoshop, Illustrator, InDesign, všetky tri sú iné. Foto, Publisher, Designer, všetky tri sú stejné. Čo to vlastne znamená? Prináša to zníženie mentálnej náročnosti, pretože keď otvoríte Publisher a robíte v ňom portfólio, potom otvoríte foto a robíte výzošku alebo upravujete výzošku a potom Designer a upravujete nejaký vektor, tak stále pracujete s rovnakou vizuálnou orientáciou. To sa v Adobe nedá povedať a je to škoda, pretože aniž by sme vedeli, tak sa vyčerpávame energeticky. Pre viac tipov nasledujte alebo sťahujte naše PDF porovnanie Adobe versus Affinity. A možno vám to začne dávať väčší zmysel.